západe. Konečne sa nám to podarilo. Bohužiaľ, chýbalo nám zašte trošku šťastička. A to šťastičko si... Musíme si ho nadobudnúť tým, že budeme hrávať tie zápasy a že sa budeme porovnávať aj s inými. Veľká vďaka dievčatám za vzornú reprezentáciu v prvom rade školy a obce. A takisto ja môžem dať iba klobúk dole pred nimi, lebo robia to, čo si ja predstavujem a dúfam, že aj po skončení 9. ročníka budú sa venovať tomu športu. Dobre, to hovoríte tak všeobecne, jak sa vaše dojmy? Dojmy? Tých dievčat? Bude to ťažké a určite si aj ja poplačem. Lebo nerad prehrávam a učím ich vyhrávať, ale každý sa musí naučiť v prvom rade prehrávať, aby mohol vyhrávať. Kedy ste v tom zápase vedeli, že asi už je to... Keď nám tú katku stiahli rozhodcovia, to bol asi taký... Potom tá Zdenka tam mala problémy, čo sa tam trošku, čo sa faulovali. A nemali ste pocit, že mali trému? Naše dievčatá boli veľmi... Určite mali, lebo chceli vyhrať. Určite chceli získať medailu a možno, že aj to im trošku zvezovalo tie roky. Ďakujeme, no, ešte. Ale ináč tá bojovnosť bola si myslím, že na dosť vysokej úrovni, tak, čo si ja od nej predstavujem. Ďakujem. Ďakujem.